Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy a správnu odpoveď bez bodov. Čo je to perifráza? Opis. Pretože mám také ovplyvnenie, aký mobilný telefón je na obrázku. Samsung Galaxy S10. A malo to byť iPhone X. Za Barcelonu hral Lionel Messi. Koľko mŕtiev na ceste von? 1. 2. A potom kadiaľ. Hornou cestou to nejde. Rakúsko. Živočík, to vyzerá by tam úplne. A barlička ešte lepšie. Toto je asi Katar. Kde Starbucks? Znak ktorej mestskej časti? Také mesto je na obrázku. Tallinn, Siena, Lucerne, Florencia, Chester. Vlastne tvar dám Chester. Gent. Toto je Gent. Tri životy. Trpazličie planéty nepatrí Mars. Prvý človek na mesiaci Neil Armstrong. Známy šekový podvodník Tom Hanks, Joseph Shea, Christopher Frank, Willibald. Tak, má také dlhé meno, to nám je jeho. Quentin Tarantino, nerežilo film. Smrtonosná zbraň. More Lapte volú sú o severnom ľadovom. Angličtina. Románske. Nie, germánske. Check on.